vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov a... divačké a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom budujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu v Bratislave v štúdiu podcast 24 televízie. Joj hostuje Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME. Ja som Arpa Čoltes, komentátor televízie Joj a hostujem v pražskom podcastovom štúdiu Investigace CZ. Myslím si, že konečne máme to naozajstné ospravedlňovacie okienko po, to bude... o dlhšom čase. Až Môžeme také niečo, okno pomaly. áno, kvalitne sme niečo domotali naposledy. Ja si teda musím vysypať pár vedier popola na hlavu lebo z mojej strany to bolo naozaj ríd ze neurobil som si domácu blohu a naozaj som si nenaštudoval, ako funguje úrad na ochranu oznamovateľov proti spoločenskej činnosti. Len som tak nejak, ja, ja debil som vychádzal z toho, že zákon o takejto inštitúcii je napísaný aspoň podmienečne príčetným spôsobom a že teda ak takýto úrad existuje, tak oznamovateľov nielen ochraňuje, ale im vlastne ten status aj nejakým spôsobom priznáva, čo prosto nie je pravda v skutočnosti. Ten status môže oznamovateľovi udeliť napríklad prokurátora Úrad ho má potom už iba chrániť, jemu toho ozna oznamovateľa tak prinesú a povedia, že na tu je tvoj a staraj sa o ňo. E, A ani to nie je úplne presné. Ale musím sa teda e, naozaj ospravedlniť riaditeľke úradu Zuzane Dlugošovej, o ktorej e, som tak, A neviem, či som to povedal na plnú hubu, ale som tak naznačoval, že sa nechala zatiahnuť do nejakých politických hier, kde sa niekto pokúsil zabetonovať nejakých policajtov v nejakých konkrétnych funkciách. No nie, nenechala sa. Toto je situácia, ktorá jej padla na hlavu a e, robila, čo mohla v rámci svojich zákonných kompetencií. E, napokon to sama veľmi pekne vysvetlila, takže nejakú moju advokáciu asi v tomto smere nepotrebuje. E, je možno len dobre pripomenúť, že je to zákon pôvodne z dielne Smeru. Myslím, že ho pripravovali snáď ešte v čase, keď bol Robert Fico premiérom, prijímali ho za Pelegriniho vlády a teraz už aj rozumiem, že prečo je tak dobre napísaný, ako je napísaný, lebo vlastne jediné, čo úrad reálne môže urobiť, keď sa ktorákoľvek štátna inštitúcia rozhodne, že ona bude ignorovať zákon, a s tým whistleblowerom, ktorého má vo svojich hradoch škare do zamete a vykašľa sa na úrad, tak je to, že úrad mu vyrúbi nejakú pokutu. To znamená, že napríklad aj my dvaja, Peter, sa pekne poskladáme na nejakú 100 tisíc eurovú pokutu, ktorú zaplatí štátna inštitúcia úradu a tým je to v podstate asi neúplne vybavené, lebo však tam ešte potom súdy môžu rozhodovať, že to bolo nezákonné a... Ale ja som už videl prípady, keď napríklad miestna samozpráva, to je, to je veľ, veľmi zábavný príbeh, sa odohral, kedy si v takej dedinke pri Košicech sa volá, že štos, kde občania mali úspešné referendum za odvolanie starostu. A starosta odmietol akceptovať výsledok referenda respektíve oni sa úspešným počtom podpisov domáhali vypísania referenda o odvolaní starostu, on to ignoroval, ignorovalo to zastupiteľstvo a tam potom postupne, že protestoval prokurátor, že obecný úrad postupuje nezákonne a nakoniec dokonca ústavný súd vydal nález, že obecný úrad postupuje nezákonne a starosta je povinný vypísať referendum a jednoducho obecné zastupiteľstvo vzalo na vedomie rozhodnutie súdu a kašlalo na ňo politikam ústavného súdu. Čiže pokiaľ sa štátna inštitúcia rozhodne, že bude ignorovať rozhodnutia súdov, tak v podstate občan sa poskladá na to, aby platila pokuty a život ide ďalej. Takže toto je asi reálna situácia, pokiaľ ide o úrad na ochranu oznamovateľov proti spoločenskej činnosti. Zdá sa mi, to je len taká drobnosť, ale teda, že už sa ten úrad, oni ho premenovali, aj to stihli za jeho relatívne krátku existenciu, už sa myslím volá len úrad na ochranu oznamovateľov. Bodka. Teda za názvami nie sú bodky, ale rozumieme si. Ja k tomu mám tiež nejaké drobnosti, takto pre vysvetlenie možno pre niekoho rozprávame v kontekste uh, snách aj činnosti ministra vnútra, ktorý postavil mimo službu viacero policajtov, vyšetrovateľov a, a tak a o tom rozprávame. A tí ľudia mali status toho chráneného oznamovateľa. Minule sme sa o tom rozprávali z rôznych hľadisk. Podľa mňa, ja som to vlastne od začiatku písal, keďže ja sa k problémom staviam politicky. Odborne som na tom slabšie. To ma naučil už súdruh pláteník, že proste veci treba vnímať najmä v tej politickej optike to ostatné už sa nejako poda, že tam bolo zjavné, že minister vnútra jednoducho od začiatku ignoroval nejaké zákonné, alebo nejaký postup úradu, on si povedal, že jeho to nezaujíma bodka, že tam nebola žiadna vôľa nejakým spôsobom, napríklad sa obrátiť na ten úrad a povedať, že chcem urobiť takýto a takýto krok, je to v poriadku? Lebo je dosť možné, že ten úrad by mu aj povedal, že to je v poriadku. Ale tým, že on to ignoroval, tak ja si napríklad myslím, že on si takto zavaril pri viceprezidentovi Policajného zboru, ktorého postavil mimo funkcie. A už je aj prvý, prvé rozhodnutie súdu. Je to, myslím si, že sa tomu hovorí neodkladné opatrenie, alebo tak, že nie je to nejaké meritórne rozhodnutie vo veci, ale súd usúdil, že pánovi Kišovi, to je ten odvolaný viceprezident, sa, sa môže diať taká újima, že treba rýchlo konať, tak ho vrátil zasa naspäť do funkcie, čiže on by vlastne v tejto chvíli napriek tomu odvolaniu ministrom vnútra, respektíve on, on ich že zrušil tie posty alebo tak nejako, tak by tam mal zasa sedieť, čo je dosť smiešne. No a v tomto kontexte my jeden náš poslucháč, z rádov policajného zboru. Nebudem ho menovať, možno by mu to aj ublížilo. On mi poslal veľmi zaujímavú správu, sme si chvíľku o tom písali, lebo on niekedy v minulosti absolvoval túto procedúru postavenia mimo služby a on mi písal, že... Jeden z vážnych problémov, alebo možno aj najvážnejších hneď na začiatku, ktorý spravil, alebo ktoré, aké chyby sa dopustil minister vnútra, že on neabsoloval ten proces tak, ako o ňom hovorí zákon. Lebo to nie je tak, že keď je proti nejakému policajtovi vedené trestné stíhanie, tak on ho okamžite postaví mimo službu. Tam má prejsť proste nejaký proces, kedy sa zistuje... Akým, za čo je stíhaný a prečo a či to môže ovplyvniť jeho prácu a ten policajt má právo sa k tomu vyjadriť a tak ďalej a potom niekto rozhodne a on písal, že, že tu je základný problém aj keď si odmyslíme celý úrad na ochranu oznamovateľov, že tým, že minister celý tento proces ignoroval tak už tam na fleku postupoval nezákonne a dodal k tomu takú jednu vec, podľa mňa pomerne zaujímavú, že toto v skutočnosti vlastne mohol vykonať už minulý minister vnútra, povedzme Roman Mikulec, alebo po ňom Ľudovít Ódor, pána Šimka si necháme v tomto zmysle bokom, že mohol začať ten proces odstavovania alebo návrhu na postavenie mimo službu tých čurilovcov, oni by mali možnosť sa k tomu vyjadriť a ten minister vnútra by potom mohol povedať, že aha, v poriadku, takže zostávate v službe, lebo toto neohrozuje vašu činnosť. A oni by napríklad teraz už mali v ruke aj nejaký papier, ktorým by mohli povedať, že aha, toto nie je problém. No, v tom, čiže toto je podľa mňa najväčší problém ministra vnútra Eštoka. Mne, mne, v skutočnosti naozaj neprekáže, že on, pokiaľ to zákon dovoluje, tú hranicu, kde je politické nominovanie kádrov, že si tam dáva svoje, tak môžu sa mi tie kádre nepáčiť, alebo mohol som mať radšej tie predtým, ale v plnej miere rešpektujem, že na to má právo. Ale že to robí takýmto vandráckým, šlendrianským spôsobom, že on ostentatívne a demonstratívne ignoruje nejaké zákonné mantinely, že neprejavil ani náznak nejakej dobrej vôle nájsť nejakú cestu a povedal si, že na to pôjde proste nádrzovku bagrom, tak to je pre mňa asi najväčší problém. Ja si myslím, že tam je práve to, že to ani nie je šlendrianstvo z jeho strany. On to urobil takto vedomé. On povedal, že mňa to nezaujíma, že čo hovorí zákon a čo hovorí nejaký úrad. Teraz, keď som ministrom, tak toto bude, kopneme ich do zadku a poletia a vôbec ho nezaujímajú dôsledky a nemajú prečo, lebo aj keby dostal za každého jedného 100 tisíc eur pokutu, no on ju platiť nebude, my ju budeme platiť. Občan sa na to poskladá. Jeho to nemá prečo boliť. V tom je celý ten zákon absurdný, lebo veď to už vysvetľovali viacerí, že vôbec filozofia toho zákona je chrániť práve tých whistleblowerov, ktorí sú v štátnych inštitúciách, lebo že tým je ľahšie strpčovať život ako ľuďom, ktorí pracujú podľa normálneho zákonníka práce. To vysvetľoval myslím Peter Kubina, ktorý zastupuje niektorých z týchto policajtov a v konečnom dôsledku je to naozaj dosť renomovaný advokát, aby sme mu v tomto mohli veriť, že je to tak. Ale pokiaľ budú štátne inštitúcie platiť pokuty inej štátnej inštitúcii, tak kde je tam akýkoľvek efekt, čo vlastne toho oznamovateľa chráni. Keď si štátna inštitúcia povie, že ja na to kašlem, ja to budem ignorovať. Ten efekt asi bol zamýšľaný tak, že poprvé, že to je nejaká reputačná škoda, napríklad v podobe, že sa o tom dvaja komentátori niekde rozprávajú. Je... Ne, pretože musíš mať nejakú reputáciu na to, aby ti ju mohli poškodiť. Proste je to nepríjemné v nejakej miere. Môže to byť nepríjemné znesiteľným spôsobom, čo asi je, a, ale proste nejaký typ nepríjemnosti to je, aj tá sankcia, ona má aj ako keby nejaký upozorňovací efekt, že vieš, keby tam bolo len, že napíše pokarhanie alebo uznesie sa úrad, že bol porušený zákon a nič, ta, tak to vyznieva trochu inak, ako keď udeli niekoľko stotisícovú pokutu, vieš, že to má mať efekt aj nejakej sirény, že halo, všimnite si občania a, a, a neviem kto, deje sa niečo nepríjemné. Potom s tými platením, pokud to zase... Nie, že by som chcel povedať, že si protirečíš, ale je, je to také dvojznačné, že áno, to, to, môžeš povedať, že my zaplatíme tú pokutu, ale tak zase ju zaplatíme sami sebe. Hej. Čiže môže to, no, ju aj vyberieme, je, to je pravda. niekomu vyznievať tak smiešne, že si to prekladá z jedného vrecka do druhého. A tu si myslím, že nemáš celkom pravdu, že tej inštitúcii, ktorá to platí, je to úplne jedno. Dobre, pripúšťam, že v prípade ministerstva vnútra aj 200, 300 tisíc, aj, aj milión je... Nie, že zanedbateľná, ale povedzme, že znesiteľná suma, lebo to je naozaj obrovská inštitúcia. Ale ono to nie je tak, že, že štát je nejaký jeden jedna entita, ktorá si ľubovoľne vyberá tie peniaze, kým ich má vo vrecku, na, na, to sú tie rozpočty a rozpočtové kapitoly, že ty si tam proste obmedzený a, a keď ti odtiaľ ten milión úbudne, tak ty ho vlastne nemáš ako teraz nahradiť. Môžeš si politicky vybaviť, že budúci rok ti adekvátne tomu navýšia rozpočet, hej, lebo veď si to od teba vybrali, tak nech ti to vráti, ale je to už nejaký typ um, komplikácie a nepríjemnosti. Že, že, tie peniaze v čase T0, keď to ich to ministerstvo zaplatí, tak ich v, nejakej, v nejakej kapitole proste chýbajú a, a niečo si nemôže kúpiť. Ja teraz neviem, čo presne by to malo byť, len vravím, že nejaký typ e, komplikácie to je. Niečo si nemôže kúpiť, ale nie je to, že nemôže si riaditeľ úradu kúpiť nové auto alebo nový gauč do obývačky, je to, že niečo bude chýbať v tom úrade jeho podriadeným. E, Zvyčajne asi tak. Jedného z nich práve šikanoval, čiže v zásade mu to asi bude úplne jedno. Uh, ešte k tej reputácii som chcel, že zvážil si aj takú možnosť, že ak chce mať uh, Matúšu ešto k uh, reputáciu sú druhá čepičky, tak my mu vlastne práve pomáhame. Ja neviem, akú chce mať reputáciu, išlo mi tam asi hlavne o tom, myslím, že, že to reputácia, tým som si len pomáhal, keď som rozmýšľal, ako to pomenovať, že som chcel asi hovoriť o tej siréne, o tom upozorňovaní, že aha, tu sa niečo uh, deje a podľa mňa aj pán minister Šutaj Eštok, hoci čo si o ňom môžeš myslieť, by bol radšej, keby tento typ problému nemal ako má. Hej, on sa z toho iste neposkladá, zdá sa, že to znáša s relatívne dobrou náladou, ale bol by radšej, keby ten problém nemal. Čiže áno, aj to bol účel toho zákona, urobiť ti nejaký problém. To, to si práve ja nie som istý, že či, že či jeho mrzí, že má tento problém, alebo ho aj chce mať, lebo... Práve toto je spôsob, ktorým demonstruješ silu, že ukazuješ, že teba takéto prkotiny nezaujímajú a je ti to jedno. Dobre, veď môžeme sa nezhodnúť do hlavy. Môžeme mať samozrejme odlišný názor. Ja si, ja si myslím, že jemu toto pomáha pri tom, ako si nastavuje vzťahy vlastne na začiatku pôsobenia v úrade, lebo to je o tom. Ty na, na začiatku na, nastavuješ vzťahy, akými to tam bude fungovať. A, a toto je veľmi výrazný spôsob, ako povedať, že aký typ ministra prichádza a akým spôsobom bude viesť rezort. Čo ja to si uznám. myslím, že u neho toto je víťazstvo na celej čiare. Tam by som bol zase zmierlivejší, lebo to víťazstvo mohlo byť také, že, že dáš to najavo, svoju jednoznačnú ochotu robiť rýchle a rázne rozhodnutia, ale zároveň ti pritom nebudú dýchčať na krk úrady a, a, a aj súdy. Hej, to už je naozaj nepríjemnosť, tie súdy majú takú vlastnosť, že si rozhodujú niekedy po svojom, nie tak, ako by politická moc si predstavovala. A to je proste nepríjemne sa a ťažko sa to prelomuje. Ja som napríklad naozaj zvedavý, čo budú robiť s tým viceprezidentom, ktorého im súd poslal naspäť do ministrom zrušeného úradu, alebo ako je to naozaj veľmi zaujímavé. Podľa mňa, že konkrétne toto by si on vedel odpustiť, možno, že minister. aj toto ako ty vravíš, využije na to, aby dal najavo svoju rozhodnosť a ochotu ignorovať akékoľvek rozhodnutie a pána Kiša proste nepustí na ministerstvo alebo mu vyloží pracovný stôl niekde na parkovisko pred ním. Neviem, to sa možno verejnosť to už teraz vie, lebo to by sa mohlo dieť nejako v týchto chvíľach. Myslím si, že on dnes mal prísť prvýkrát do práce po tom odstavení. Tak uvidíme, toto nám vlastne do nejakej miery tiež napovie o tom, ako ďaleko je pán minister ochotný zajsť. Hoci sa môj odhad možno už v týchto sekundách, že zásadným spôsobom odchyluje od skutočnej reality, ale môj predpoklad je, že naozaj, že vyprázdne nejakú takú tú, vieš, taký ten kamrlík na metli, čo tam mávajú upratovačky, že sa tam akurát zmestí vedro, portvíš, metla a nejaký mop že tam napchajú nejaký malinký písací stolik s nejakou stoličkou, dajú mu na dvere normálne menovku, že je viceprezident policajného zboru a, a nebude mať žiadnu agendu, lebo vlastne tú pozíciu zrušili. Čiže bude, bude tam môcť chodiť do budovy, bude dostávať plat, ale nebude mať do čoho pichnúť. No... To sa dozvieme, takto o týždeň to môžeme zhodnotiť. Ja by som to ináč tiež typoval, že takto nejako, že nebude to úplne tak, že ho nepustia do budovy, ale že no dobre, tak, tak prinesieme vám no aj písací stroj. <laughs> tak. Dobre, toto by sme asi mali. Je aj možno ešte taká nejaká úplná drobnosť, lebo ma to zaujalo, čo mi písal ten uh, pán Policajt. A on mi vlastne vravil, že celý ten inštitút tohto postavenia mimo služby je v skutočnosti vymyslený na to, aby ťa z toho zboru vyštvali, že aby si teda dobrovoľne si, si podal žiadosť do civilu, lebo ty vlastne musíš sedieť doma, ty si ako keby v nejakej pracovnej pohotovosti, ale zase zároveň nemôžeš do tej práce chodiť do tejto ani do žiadnej inej logicky a dostávaš minimálnu mzdu a asi vlastne vydaný na milosť nejakému procesu, ktorý nevieš, koľko bude trvať a že naozaj je to tak vymyslené a aj to tak vlastne končieva, že tí ľudia si potom post, uh, pošlu uh, dobrovoľnú v úvodzovkách žiadosť o odchod do civilu a ono je im zvyčajne promptne vyhovené. Uh, áno, veď to, to je viac menej jasné, ešte sa to robilo aj takým spôsobom. Toto je už podľa mňa pre úplne tvrdohlavých, lebo prvá fáza je, že niekto za tebou príde, keď si policajt povie ti, že napísi žiadosť do civilu a my ťa vôbec nezačneme stíhať. A tí menej no, chápaví tak, potom tak, si ju tak, nepodajú. Takto sa to robilo. Kedysi, ono, niektorí nie sú menej chápaví, niektorí sú jednoducho nevinní a chcú ich vyšťovať z toho zboru práve za to, že si robia svoju prácu. A potom ešte medzi to sa nájde aj skupina tvrdohlavých, ktorí sú odhodlaní bojovať, tak tých potom obvinia a postavia mimo službu. A, a to, je, to je presne, obviniť môžeš kohokoľvek, z čohokoľvek, lebo to, to, to je prosto tak. Občan, aj keď je policajt, je povinný to strpieť postavia ho mimo služby a môžu ho takto držať veľmi, veľmi dlho, až kým on na to neprejde chuť a potom povedia, že, no, sorry, tak sme sa mílili, podozrenie bolo závažné, ale nepotvrdilo sa. Ineč potom by ti vraj mali nahradiť celú tú mzdu, čo je vlastne pomerne príjemné, akurát ty nevieš, koľko na to budeš čakať a či sa toho vôbec dočkáš. Len poslednú drobnosť. To nikoho neboli, že ti nahradia mzdu. Veď to je to, o čom sme sa už rozprávali. On, on to, oni to v tej rozpočtovej kapitole tu napríklad aj mali. Predpokladám to tvoje tabulkové miesto, takže to naozaj nikoho nezaboli. Len som chcel, že to menej chápavý, ja som to nemyslel tak doslova, práve, že som tým chcel povedať, že menej chápavý v zmysle, že ktorý si neuvedomuje alebo alebo je ochotný zniesť to ako naozajstné, potom stíhanie a tak ďalej. Toto som pod tým myslel, nie, že sú naozaj nejaký mentálne nedostatoční. Môžu sa aj takí vyskytnúť, ale nemal som to na mysli. Určite sa nájdú aj mentálne nedostatoční policajti. Je ich podstatne menej, ako, než ako si verejnosť predstavuje, lebo ono, zase naozaj tá práca má, vyžaduje niektoré veci, že vtipy o policajtoch sú zábavné, ale k realite sa až tak veľmi neblížia. Rozhodne nie v roku 2023, to platilo možno naozaj v 50. rokoch minulého storočia. Ale tí, ktorí sú menej chápaví, sa nedostávajú do takýchto problémov. Tí jednoducho robia, čo sa im povie a nikdy nikomu neprekážajú. Problematicky sú buď ľudia, ktorí si obliekli uniformu dúfajúc, že ňou prikryjú nejaké temnejšie stránky svojej povahy. To je jedna časť. A potom je tam tá druhá nemalá skupina policajtov, ktorí si obliekali uniformu aj z nejakého idealizmu a chceli stíhať zločin. A tých sa systém zbavuje prioritne. Hlavne ak chcú stíhať zločin, ktorý by stíhaný byť nemal, lebo že nejaké zločiny samozrejme stíhať môžu, aj vlastne drvivú väčšinu si myslím, že to politickému vedeniu neprekáža, ale, ale môžu byť isté typy zločinov, ktoré ano, by mali tak byť to myslel, proste áno. ťažko vyšetriteľné. Tom, alebo aj úplne nevyšetriteľné. Alebo aj áno. úplne, veď aj také sú. No, tak nedá sa naozaj všetko pri najlepšej vôli. Dobre, to by som považoval... Za a môžeme prejsť k druhej časti. Ona má mnoho vrstiev, takže ja to technicky označím, že Erik Tomáš a 13. dôchodok, respektíve asignácia daní, lebo ono sa ukázalo, že ten problém vlastne od 13. dôchodku rýchlo prešiel k tomuto a k údajnej demontáži demokracie, k tomu ja budem mať asi nejaké výhrady. Skúsim vysvetliť veľmi rýchlo, že čo sa vlastne stalo strana LAS, ako si naše diváčky, poslucháčky, aj všetci ostatní všimli pred voľbami, občanom, dôchodcom slubovali plnohodnotný 13. dôchodok. No a plnohodnotný 13. dôchodok má ten problém, že stojí plnohodnotnú veľkú sumu peňazí. Čiže keby si chcel len ten, že keby si ho chcel len pridať, akože vymyslieť úplne, úplne na novo a, a pridať k tomu existujúceme, tak by to stálo od 800 miliónov euročne, čo nie je úplne málo v slovenskom rozpočte, teda, ktorý je, v, nie že doslova v troskách, ale je na tom zle, je to vyloženie veľa peňazí. Keby si chcel len rozšíriť ten tzv. vianočný dôchodok, ktorý už existuje a má výšku v závislosti od výšky dôchodku od, od, 50 do 300 eur, tak by to stálo asi 500 miliónov, hej, že by si to zvýšil tých 50 až 300 na čo ja viem, 600 niečo. A, a stále to bol problém, tak Erik Tomáš vymyslel Koťuha 1, taký figel že zobere aj ten tzv. rodičovský bonus, či ako sa to presne volá, čo vymyslel. Bývalý minister sociálnych vecí Milan Krajniak a, a že to dá kopy k tomu vianočnému dôchodku a potom už stačí pridať len nejakých zhruba 150 miliónov až 200 a vyjde to na tých 600 niečo eur. A zdalo sa mu to, že, že to veľmi dobre vymyslel, vie, že aj to nebude stať toľko, čiže vlastne by ešte mohol byť aj pochválený, čo ináč ja musím povedať, že som ho vlastne z časti ani nie, že pochválil, ale že z časti nám mohol trochu spadnúť kameň zo srdca, že nie je im to že úplne jedno. Že nechcú ten rozpočet cieľene zdemolovať v prvom roku, ale teda snažia sa, aby to bolo ako tak znesiteľné. Problém je, že ten krajniakov model, ten rodičovský bonus, on si ho nechal zabetónovať do ústavy, pretože bol prešíbaný a mal nie úplne prešibaných koaličných partnerov, ktorí mu na to kývli. Takže je to v ústave. Nie úplne tento, že to musí byť presne takto, ako to existuje, ale proste, že nejaký spôsob, akým mm, zarábajúci ľudia budú posielať svojim rodičom peniaze, ak chcú, tak nejaký musí existovať. A Erik Tomáš sa zamyslel a vymyslel, že však my už tu máme nejaký uh, model, ktorým ľudia niekam posielajú peniaze, tak to rozšírime od dôchodcov. Čiže uh, to je ten, uh, tá tzv. asignácia daní, sa tomu hovorí, že keď si robíš daňové priznanie, tak si môžeš a chceš vybrať niektorú mimovládku, ktorá splnila alebo sa zaregistrovala niekde a dostane 2% z daní. Akurát 2% z daní to je úplne smiešná suma, ono je to ročne okolo nejakých 40 miliónov eur a keďže Erik Tomáš z toho rodičovského bonusu získal 300, tak to, to, bolo to úplne kľúčové. Akurát, čo sa nestalo, automaticky vlastne, aj, ja sa teraz neodvážujem na tomto mieste úplne hádať, že, či to bol úmysel Erika Tomáša, ale keď teda o tom informoval verejnosť, tak sa to začalo mimovládkam a potom aj širšej občine veľmi nepáčiť, lebo, a teraz budem hovoriť ich slovníkom, že postavil občanov pred dilemu, že či pošlú tie peniaze niektorej tej mimovládke alebo rodičom. Logicky si oni odpovedali za seba, že ľudia to pošlú rodičom, takže mimovládky prídu o peniaze, čo je čo im skomplikuje samozrejme život a vyvodili z toho teda, že to je vlastne útok na, na skoro až podstatu demokracie, demontáž občianského sektora a tak ďalej. No a Erik Tomáš zjavne má problém. On si asi celkom neuvedomil, čo spôsobil, pretože tých mimovládok sú mne sa zdá, že nejaké 17 tisíc dohromady odtiaľ čerpá peniaze a, a drvivá väčšina z nich, to sú nejaké malé spolky, rodičovské alebo charitatívne, sociálne. A neviem, aké, ktoré robia prácu v teréne, ktorá je hmatateľná a viditeľná. A oni sa teda budú stiažovať spôsobom, ktorému privodia problémy. Ale teraz už hovorím veľmi dlho, takže dám slovo tebe a ja sa potom k tomu ešte vrátim nejakými poznámkami svojimi. Mne sa to celé páči. Ja si teda myslím, že tam niekde mohla byť v pozadí tá úvaha, že však keď zoberieme mimo vládky, to, to, nás môže len tešiť ako smer, teda pardon, hlas, lebo veď Erik Tomáš, hoci je na to veľmi ľahké zabudnúť aj v hlase, veď tu bol absolútne že najbližší človek k Robertovi Ficovi až do vraždy Aná a Martiny, a pre mňa bol, on bol jediným prekvapením, keď od Roberta Fica odišiel k Petrovi Pellegrinimu. Na, naozaj ktokoľvek iný, som, som to bral, že jasne hodili ho cez palubu, ale u Erika Tomáša to bolo zarážajúce. Čiže ja si viem predstaviť, že u neho mohla byť tá úvaha, že ešte sa aj zapáčim tomu Robertovi Ficovi, ktorého som asi veľmi sklamal svojho času a tam môžu byť všelijaké negatívne sentimenty medzi nimi že keď poškodím mimovládky, len si neuvedomil, že tie mimovládky, ktoré oni nemajú radi, nežijú z 2 z daní. Ja ti garantujem, že, že nadácia zastávajú korupciu, naozaj nie je odkázaná na daňovú asignáciu. A, a toto platí o, vš o všetkých tých mimovládkach, ktoré oni považujú za politické. Tie žijú väčšinou e, z darov. Donorov, ktorí cieľene dávajú na tento účel peniaze z rôznych veľkých medzinárodných grantových schém, ktoré sú vytvorené na, na rôzne účely vo svete. A nie, nie všetko je to od Šoroša. Veľa takýchto grantov napríklad vypisuje práve Európska únia ako taká, čiže sú to normálne naše daňové prostriedky, o ktoré sa môže mimovládka uchádzať. Čiže ono naozaj poškodí také tie drobné mimovládky, ktoré obsluhujú je pri podľa mňa primárne jeho vlastného voliča v tých oblastiach, kde ich štát absolútne nie je schopný obslúžiť. Čiže on si týmto kopal krásny vlastný gól. Či o tom premyšľal, alebo nie, netuším. A v zásade mi to úplne jedno. Ja sa na tom bohovsky zabávam. Nepríde mi to... Toto mi ešte nepríde ako demontáž demokracie a naozaj nehovorme o tomto ako o demontáž demokracie, lebo demontáž demokracie, demokracie podľa mňa príde... Ale keď už teraz budeme o tomto kričať, neviem, čo budeme kričať potom, keď sa začnú robiť naozaj škaredé veci, lebo potom bude tá odpoveď zo strany, povedzme, Roberta Fica, že á, toto už kričali vtedy, keď sme dali ľuďom možnosť poslať 2% a namiesto mimo vládky rodičom a pozrite sa, nič sa nestalo, žiadna neskrachovala. Ja s tebou súhlasím skoro vo všetkom, že aký tam bol úmysel, to presne nevieme, ale podľa mňa, lebo veď... Erik Tomáš o tom diskutoval s ministerstvom financií, Hej. keď keď to, to predložil, tak takúto vec musíš mať na politickej úrovni dohodnutú aj tam, a tam vieme, ako vieme sedí nominant Smeru, Ladislav Kamenický, a, a tomu sa to napríklad mohlo veľmi páčiť, možno že nejakým nenápadným spôsobom tú myšlienku Erikovi Tomášovi aj aj vnúkol, ale ja musím povedať, že ja totiž nie som dobrý človek. Ja, ja napríklad systém daňovej asignácie, mne sa v skutočnosti nepáči a, a napríklad ja som ho nikdy nevyužíval, mne sa to zdá nesprávne. Tak štát, keď si berie dane, tak si ich berie pre seba, pretože ide s nimi niečo robiť. Ak tie dane nechce, no tak nech ich proste občanom nechá a oni sa potom sami môžu rozhodnúť. Ale takéto ako, že vlastne navádzanie, zaručičku, že, že tamto pošli, mne sa to zdá že môže to aj neexistovať. Takto by som to bol, že nie, že by som sa hodil o stenu a tak, ale môže to úplne legitímne neexistovať. Podľa mňa v drvej väčšine krajín to aj neexistuje. Myslím si, že aj vo väčšine krajín Európskej únie. No a potom zdalo sa mi až až také infantilné to zjapanie, že o, postavil nás pred morálnu dilemu, či pošleme rodičom, alebo, ja neviem, deťom s rakovinou. Ja, že, no, ja tomu celkom nerozumiem, ale teda... To sa učí asi tak na prvej lekcie ekonómie, že je neustály konflikt medzi neobmedzenými ľudskými potrebami a obmedzenými zdrojmi. Ty pred touto dilemou stojíš každý deň. Keď si kúpiš svoje obľúbené talianské koto a zaplatíš za 15 eur, tak tých 15 eur si teraz neposlal svojich rodičom. Ty si proste v konfrontácii talianského kota a svojich rodičov si si vybral kus žvanca. Taký ty si človek. No a to, toto robíš denne 29 krát. Že ja tomu naozaj nerozumiem, že, tak, že toto je nejaká nový typ dilemy. Vieš, keby mojim rodičom malo nejakým citeľným spôsobom zmeniť kvalitu života, či im pošlem 30 eur, tak asi nebudem čakať na daňové zúčtovanie, alebo neviem čo, ale že by som sa nevedel pozrieť do zrkadla, keby som im tých 30 eur dávno nedal. Že ja, ja tomu to vôbec nerozumiem, čo je toto za debatu. Chápem, že akože tú nespokojnosť mimo vládok, to je úplne legitímne, oni sa boja o peniaze, a ja aj úplne uznám, že drvivá väčšina z nich robí naozaj, ako ty si povedal, tú dôležitú prácu v teréne, ktorú štát neobsluhuje. Čo inak podľa mňa ale zase je ten problém, že tak že my už sme sa vlastne naučili, že to robia mimovládky a nejak sme rezignovali na to, že to má v skutočnosti robiť štát, že, že, tam nie je vytváraný ten nátlak na to, aby, aby tá štátna infraštruktúra v teréne sa starala o veci, o ktoré sa starať má. A teda, aby som to už skončil, lebo toto sú moje názory, ktoré sú irrelevantné, lebo názor verejnosti je úplne iný. A ako si povedal, Erik Tomáš si podľa mňa strelil vlastný gól, lebo teraz bude čeliť obrovskému tlaku, ktorý podľa mňa je v skutočnosti neuhrateľný, lebo ty nechceš, aby ti tam prišli teraz nechcem, aby to znelo cynicky, tak povedať to, aby tam prišli ľudia a entity, o ktoré sa tie mimovládky starajú, tebe na ministerstvo búchať do dverí, že si im zobral 2%, on naozaj bude musieť nejako vymyslieť, aby im tie peniaze nechal. Ono sa to dá inač No jednoducho, on by mohol opozícii povedať, lebo aj opozícia ho ostro kritizuje za tento nápad, tak mohol by povedať, že dobre, tak zrušme ten debilný článok v ústave, ktorý hovorí o tej asignácii a nemusíme robiť potom vôbec nič, je, je, je vybavené, tento problém je vyriešený, ja zriadím 13. dôchodok a s asignáciou mimovládkam sa vôbec nič nezmení. Hoci teda treba povedať, že... Nikto nebere tým ľuďom možnosť poslať to mimovládkam, hej, tam, tam, na tomto sa nič nemení, len sa rozšíri uh, počet potenciálnych príjmec, by sa rozšíril, hovorím, ono sa to asi nestaňa. Pre mňa je zvláštny ten koncept, že niekto by posielal svojim rodičom ausgerechnet tie 2% z daní, ktoré odviedol efektívne, lebo to sú naozaj smiešné peniaze v tom jednom konkrétnom prípade vlastne. Nie si predstaviť, že nejakému rodičovi toto zmení život. Ak to ten rodič potrebuje, asi mu posielam každý mesiac podstatne väčšie čiastky, než sú 2% z toho, čo som odviedol na daniach. A pre mňa toto tiež nie je faktor. Čiže stále by som asi posielal tie 2% niekomu, u koho je predpoklad, že mu ich pošle veľké množstvo ľudí a pomôže mu to fungovať. Nápadáme, že Plamienok napríklad je taká organizácia, ktorá žije. Myslím, že oni odhadovali, že až 80% ich príjmov sú... Uh, práve z tých 2%. A to, to, to je de facto detský hospice. Ke, inak, keby si chcel byť, že krúti a cynický, tak by si povedal, že nechcel by si... Uh byť v koži Erika Tomáša, až mu prídu pred úrad rodičia onkologických pacientov so svojimi deťmi. Ja som presne toto mal na mysli, malú, ale nechcel som... Malú demonstráciu, kde so zárukou prídu všetky médiá to pokrývať a, a, a budú tam všetci plakať a bude to hrozne to imavé. A on bude vyzerať ako najhorší netvor na tejto planéte presne to som mal na mysli a on si to podľa mňa tiež nejakej miere uvedomil, takže začal e, rýchlo zaradil z piatočku a začal vymýšľať také, že aha, aha jasné, to, to, my sme vôbec nechceli a ja som naozaj ochotný mu veriť, že ak tak to bolo niekde, že, že v piatom rade on v skutočnosti naozaj chce tie peniaze z toho rodičovského bonusu, tak vravo, že nie, my sme toto nechceli a budeme to akože kompenzovať, neviem, čo chcú presne vymyslieť ale tak o niečo sa budú snažiť. Ale zase v tom svojom dobrodružstve myslenia aj on, aj Peter Pellegrini zase začali vymýšľať, že ale takým tým, že myslím, že Peter Pellegrini použil to slovo, že na ušlachtilé ciele a Erik Tomáš asi, aby sa ešte viac zapáčil Robertovi Ficovi, tak naozaj začal s takým slovníkom, že nepolitickým mimovládkam, lebo tie politické, tie si to vybavia u svojich darcov v zahraničí a tak, vieš, žmúrk, žmúrk. Vlastne nepovedal to slovo Šoroš, ale zase akože chcel hrať s touto kartou. Ale to sa opäť, že nedá vyhrať. Ja to rád vravím, že vlastne každá verejná činnosť je, je vo svojom jadre niekde politická. Dobre, pri um, Hospici Plamienok. Alebo, alebo nadáci deťom z rakovinou by to bolo trochu náročnejšie hľadať. Ale tiež by si to našiel, tiež je to nejaký typ politického rozhodnutia, že akým spôsobom sa treba a koľko úsilia venovať chorým ľuďom. Ale pri niektorých je to o dosť že on použije toto, že politické mimovládky, ja chce tým povedať zlá transparencia alebo zlé zastavme korupciu, ale že čo taká jednota dôchodcov Slovenska, hej, napríklad existuje niečo politickejšie ako takáto lobbyingová skupina, ktorá proste vymáha svoje legitímne, ale politické záujmy. Alebo Slovenský zväz protifašistických bojovníkov. Ja som sa schválne pozrel, teda na SZPB, som nestihol, tí asi žijú hlavne z dotácie štátnej, oni sú v tomto šikovní, ale jednota dôchodcov Slovenska tiež prijíma 2% od svojich darcov. Nie je to u nich kľúčová časť, ale, ale, ale... Majú tam tie peniaze a že, že čo je to nepolitické? To sa proste že nedá v skutočnosti urobiť. Ja si neviem predstaviť, aký aparát ty by si na to musel spraviť, aby si ich kádroval. Čiže toto opäť podľa mňa on príliš nevymyslel a som veľmi zvedavý, ako to budú riešiť. Inak uh, ja... Povedal si jednu, povedame, veľmi kľúčovú vec a vraciame sa oblúkom na začiatok, že netreba ešte teraz kričať o demontáži demokracie, lebo to je presne o tom, že na, na, na nejakej asignácii danie túto vojnu Robert Fico ani Erik Tomáš nevyhrajú, pretože práve tie mimovládky, ktoré im prekážajú, budú v tej pozícii, že čím tvrdšie budú oni postupovať v tejto oblasti tým viac súkromných a institucionálnych darcov nielen doma, ale aj vo svete sa postaví do radu, aby im dali peniaze na ďalšiu činnosť, lebo to tak funguje. Naozaj dnešná situácia Slovenska je vnímaná aj v zahraničí a je to vnímané ako istá forma zápasu o zachovanie demokracie a slobodu v nejakej krajine, na toto vždy budú peniaze. Čiže oni až budú, až prídu na to, že vážne musia potlačiť alebo nejakým spôsobom zlikvidovať mimovládky, ktoré im prekážajú, budú musieť používať oveľa tvrdšie metódy. A ja by som si teda fakt šetril slovník na ten čas, keď toto príde, lebo podľa mňa to nevyhnutne príde. Takto, ja by som ten slovník šetril aj z iných dôvodov, nie som si istý, či to príde. V tomto, ja som tu dlhodobo za toho ani nie, že dobrého policajtu, ale za toxického optimistu. A zda sa so nenahneváš, že si požičiam tvoj slovník, kdežto ty si sa na to dívaš skeptickejšie. Ale napriek tomu proste to nesedí. Toto, že nie je demontáž demokracie alebo neviem čo. Áno, je, je to komplikácia života. A vlastne aj tí ľudia sa, sa mi to vravia, že myslím teraz kritici tohto návrhu Erika Tomáša, že to vlastne s, tými, s tým občianským sektorom, to znamená, ktorý sa akože vyjadruje politicky a tak, že, že s ním to neurobí dohromady nič a skomplikuje to život ľuďom, ktorým vlastne ani Erik Tomáš, nech, nech si o ňom hocičo myslí, hocičo, on im, že ubližovať nechce, on naozaj nechce ubližovať spolku, ktorý v Humenom zbiera po ulici Mačiatka alebo presne hospicu Plamienok. Toto podľa mňa nie je jeho ambicu akurát tu zase niekto niečo až tak úplne nevymyslel. Áno, čiže myslím, že týmto sme túto tému aj už dôkladne vyčerpali. Mňa tá téma naozaj až tak veľmi nebavila. Pochopil som, pochopil. Ďalšia búrka v Šerbli. Toto bola téma, keď prešlo Milanovi Krajniakovi celé to zverstvo s tým vlastne s tým vykrádaním dôchodkového fondu v prospech rodičov, lebo to sa bude páčiť dôchodcom a on si myslel, že na tom urobí nejaké hlasy a buďme radi, že dejiny ho poslali na svoje smetisko v skrátenom konaní a že mu to nijak nepomohlo. Ale áno, táto vec má jediné riešenie, že sa dohodne koalícia s opozíciou. Ja si myslím, že na tejto veci by sa mohla dohodnúť s opozíciou, ak z nej odrátame nejakého Igora Matoviča a normálne by mohli ten ústavný zákon zmeniť a, tú, a, a túto sprostosť z neho vyškrtnúť. Ja by som ich na to v zásade aj nabádal. Nie som si ináč istý, či Milan Krajňák si myslel, že na tom urobí hlasy. Určite dúfal, hej, toto by mu neprekážalo, ale ja si myslím, že toto, keďže on tam toto spoločne vyrobil v konjunkcii aj s Vladimírom Pálkom, že tam je veľmi dôležitý ten ideologický aspekt a ten ich fetiš, hej, že rodičia, ktorí plodia, aby za to boli odmenení a tak... Že... Dobre, niekomu sa to môže aj páčiť, ale proste podľa mňa ten prioritný motív bol ideologický. A ja to si videl aj na tom, s akou, akou intenzitou a razanciou do toho išiel. On si naozaj pôvodne vymyslel, že tam mala ísť vlastne, jak sa to volá, príspevok do rezervného fondu Solidarity alebo tak nejako, to je okolo 4 odvodov, čo, čo je naozaj veľa a takže pôvodne to malo byť až nejakých 700 alebo 800 miliónov eur ročne. Potom to, že horko, ťažko skresali na 300 miliónov. A musím povedať, a to je asi posledná poznámka k tomuto, že aj keď som prvýkrát videl ten návrh Erika Tomáša a potom kým sa mi rozvidnelo, aké to bude mať politické konotácie, tak sa mi to páčilo ešte z jedného dôvodu. Totiž, keď sa to snažil politicky predať celý ten ešte pôvodný nápad rodičovského bonusu Boris Kolár, tak si pomohol argumentom, že aha, veď aj z daní máme ten model asignácie 2% mimo no tak niečo podobné, čo sú naši rodičia horší, ako napríklad, neviem, aký spolok na zametanie ulic si môžeš pomôcť, aby si to akože dehonestoval, čo sú naši rodičia horší, no tak tiež chceme niečo podobné, akurát on neviem, či úmyselne, alebo z nevedomosti. Vieš, že tá dvojpercentná asignácia, to je, ty si to niekoľkokrát zúrazil, to sú že dve percentá zo zaplatených daní. To ani nie je, že zo základu dania, ani, ani z tvojej mzdy. To sú dve percentá zo zaplatených daní. To je, že smiešná suma. No a keď to k tomuto pripodobnil Boris Kolár, tak hrubo zavádzal, lebo presne ten, ten odvod, ktorý nakoniec prešiel, sú 3%. Ale z tvojho vymeriavacieho základu, to znamená, že zo zhrubej mzdy toto je úplne rádovo niekde úplne inde. Čiže mne sa v tom, toto vlastne páčilo, že ty si Boris Kolár rozprával o 2% daní, že prečo nie také nie aj pre ľudí. Čo, Dobre, tak nech sa páči, tak tu máš 2% zo zaplatených daní. E, hovorím, potom sa, e, som sa dostal k tým politickým e, dôsledkom, tak som pochopil, že to asi nebude cesta, ale na prvú sa mi to vlastne symbolicky až páčilo, že, že taká e, trochu facka Borisovi Kolárovi, respektíve e, Krajniakovi, že chceli ste niečo, tak tu máte, toto je niečo. Áno, inak súhlasím, že za tým mohla byť veľká dávka ideológie, si spomínam ako pobúrenie Milan Krajnek odpovedal na otázku, že či týmto nediskriminuje bezdetných dôchodcov, že nie, že naopak, že týmto ruší diskrimináciu ľudí, ktorí majú deti, čo je na, na, naozaj vtipné, ne, neviem čím boli dovtedy diskriminovaní, tak vysvetlo by ti, že oni mali naozaj veľa práce a úsilia a výdavkov s výchovou svojich detí a vlastne sa im ešte veľakrát aj krátil dôchodok, pretože napríklad nemohol chodiť do práce, tak si jednoducho mal menej odpracovaných rokov, takže ty si vlastne diskriminovaný za to a ľudia, ktorí tie deti nemali a celý život mohli konzumovať plody svojej práce v plnej miere, tak ešte dostanú od detí tých rodičov, ktorým sa tie dôchodky kráťa, ten plný dôchodok. Takže toto je tá interpretácia a ona má v jadre nejaké svoje rácio, ale podľa mňa to je proste európskom sociálno-demokratickom štáte, a teraz myslím sociálno-demokraticky v tom najširšom slova zmysle, že tu nemáme nejakú prvotno pospolnú spoločnosť, to je proste neuhratelné na, na rôznych argumentačných a... a a vlastne aj v zákonných fórach. Že podľa, podľa mňa toto je v skutočnosti diskriminačné, to, čo oni schválili. A možno, že to je jeden z dôvodov, prečo to aj dali do ústavy, aby to nemohlo byť vlastne posudzované ako, ako diskriminačný parameter. Možno to, to len hádam, že to mohol byť ďalší bonus toho zakotvenia v ústave. Nič to nemení na tom, že áno, úplne vlastne najjednoduchšie riešenie celého toho problému by bolo toto vyškrtnúť. Teda podľa mňa ešte aj, že bez náhrady a nezavádzať žiadny 13. dôchodok, naozaj fiskálne sme na tom tak, že proste toto. To by bol vlastne ináč dobrý kompromis, vieš, lebo opozícia môže povedať, že prečo my vám máme pomáhať toto vyškrtnúť, aby vy ste si naplnili svoj uh, volebný plán 13. dôchodkov, s tým my nič nemáme a teraz akože toto vám máme pomôcť, aby ste prišli uh, o problém a vy z toho budete politicky uh, ťažiť. Takže vlastne bol by dobrý kompromis, že dobre, my vám pomôžeme toto zrušiť, ale vy za to nebudete zavádzať 13. dôchodok. Potom by to bolo úplne fér, to znamená, že to tak nedopadne. Ja by som sa stále prihováral za pomoc dôchodcom s najnižšími dôchodkami. A ja, ja mám problém s týmito plošnými opatreniami práve preto, že sú neadresné a v zásade pomáhať treba tým, ktorí si sami nedokážu pomôcť. Ale ak priemerný dôchodok je niekde okolo 600 eur, to znamená, že niekto má naozaj aj 300 alebo 400 a to si neviem úplne predstaviť, že keď ten človek chce niekde aj bývať a chce aj niečo jesť a ešte si sem tam niečo musí kúpiť aj, že keď sa mu rozpadnú to pánky, tak nové na zimu a podobne po prípade lieky. Neviem si predstaviť, z čoho to utiahne. Toto je už... To je na úplne samostatnú debatu, ktorá sa samozrejme aj vedie na mnohých fórach aj dlhé roky, ale jednu poznámku si k tomu neodpustím. Toto, čo si totiž povedal, ilustruje v nejakej miere... Rozmýšľam, ako to povedať. Ako sme si zvykli na to, že... Alebo to je vlastne, naozaj to je historická úplná inovácia, a ktorá podľa mňa ani, ani nie je dlhodobo udržateľná. A ona existuje krátko, ale nám sa zdá úplná samozrejmosť. A to je to, že dôchodok ti má pokryť tvoje životné náklady všetky. Že, alebo štátny dôchodok, že má úplne stačiť na to, aby ty si žil tým politickým slovníkom dôstojne. Toto vlastne nikdy v ľudských dejinách neexistovalo donedávna proste buď si si našetril, alebo sa o teba postarali príbuzní, alebo si vlastne pracoval až do smrti, ale tento nový koncept, že ty máš 15-20 rokov nič nerobiť, v zmysle nechodiť do práce a zároveň od niekiaľ dostávať peniaze, ktoré ti zaistia dôstojný život, to je inovácia a ona je, ona je v skutočnosti neudržateľná. Čiže keď, a je a, a vlastne ničomu nepomáha, keď k tomu prístupujeme z tohto pohľadu, že, že ale ten štát ti má zabezpečiť, aby si toľko dostal, aby si si zaplatil, ako ty vravíš, bývanie, lieky, vlastne aj niečo nejakú kultúru, no proste ten dôstojný život. Toto je premisa, ktorú budeme musieť opustiť a zmieriť sa s tým, že to sa jednoducho nedá ufinancovať. A ak, tak s takými zase parametrickými zmenami, že nebude ten dôchodok 15 rokov, ale bude 5 alebo 7 a nebudeš platiť odvody, čo ja viem, teraz máš vlastne zo superhrubej mzdy 45% alebo je to 65%. Vieš, to, to je proste problematické a to podľa mňa treba opustiť, ale hovorím, to už sme zašli asi hlboko v tejto debate od mhm. 2% percent Derika Tomáša. Ona je celkom dôležitá podľa mňa a matematicky máš pravdu. Matematicky tento model nebude udržateľný do nekonečná, aspoň nie pri súčasných parametroch systému. V pomere k dĺžke dejiny ľudstva je štátny dôchodok veľmi mladý koncept, to je pravda nejaký pán Bismarck ho tuším zavádzal ako prvý. E, Prepač, skočím ti do reči, a... že podotýkam že, že štátny dôchodok, ktorý ťa ale že uživí. Vieš, Bismarck to zaviedol a... tak, že a... dostal si na, naozaj nejaké drobné. Prepač. A... Ale svet sa predsa len veľmi zmenil a odsudy prešlo niekoľko generácií a my hovoríme o ľuďoch, ktorí sa už do tohto modelu narodili, prežili v ňom celý život a ty nemôžeš teraz povedať 70 ročnému človeku, že vieš čo, bol to omyl s kaphľadom. Čiže ak chceme meniť parametre, treba ich začať meniť teraz pre ďalšie generácie ktoré už budú schopné prežiť svoj život, takže sa na toto budú pripravovať. Ja som veľkým odporcom toho, aby sme radikálne menili pravidlá hry počas jej priebehu a v tomto prípade môžeme brať priebeh, hry, že keď je niekto už starší, ja neviem, ako 40-50 rokov, darmo mu dnes povieš, že zmenila sa situácia, on už nemá ako zmeniť svoju prípravu na tú starobu. Čiže je to voči nemu, totálne niefér A myslím si, že to potom bohato prispieje k narúšaniu sociálneho zmieru. No. Fakt sa o tom bavíme dlho. Ja som samozrejme naozaj nechcel povedať toto, že minuli sa peniaze tak skab odhľadu alebo niečo také. Toto s tebou súhlasím, že áno, tie pravidlá máš meniť do budúcnosti, hoci by si si napríklad teraz na to prefinancovanie mal aj požičať, no tak budeš rátať s tým, že ten budúci model bude jeho úlohou zaplatiť aj, aj to, čo si teraz napríklad požičiame. To súhlasím, ale potom už by sme išli do nuans, hej, že, že či tá hranica má byť 50 alebo 40 alebo 30 -tky. To zase, ja si nemyslím, že ty máš ako keby, že ak ti to nepovedia vo veku 25 rokov, tak potom už to máš zabetónované. To zasa nie Na to sa ten svet mení príliš rýchlo a v nejakom zmysle by som bol aj na 40 a 50 dnešných trochu prísny, že ak si si toto nevšimol, že sa tu deje takáto zásadná demografická zmena, tak na to budeš musieť aj trochu doplatiť. V zmysle, ak si si nešetril a, a podobne. Na to by sme už určite našli analytikov, ktorí by presne vedeli zrátať, že, že kedy koho, akým spôsobom na toto začať pripravovať alebo ako mu nastaviť pravidlá. Ale dobre, asi to aj tak my nerozhodneme. Nie, ale veď úvaha to je zaujímavá celá. Uh... No, mne istý český kolega z si vysvetlil už pred 15 rokmi, ktorý pracoval na dôchodkovej reforme, že demografia je jeden z najlepšie predvídateľných parametrov a zároveň je to najdôležitejší parameter pri predvídaní toho, ako sa budú vyvíjať zdroje na dôchodky a že jednoducho v čase, keď budem ja dôchodcom, žiadne dôchodky nebudú. Bodka to ja by som zase opravil. Ja, som neznášal týchto analytikov, ktorí toto rozprávali, lebo to ja som zase vždy, ono sa tým obhajoval, treba z parametre druhého piliera a tak. To ja som zase vždycky vral práve že naopak, prvý pilier je v tomto čarovný, že vždy nejaké dôchodky budú. Tým, že on sa odvíja proste od, od aktuálnej ekonomickej sily krajiny, akurát bude samozrejme oveľa menej štedrý. Akože nezabezpečí ti, ja neviem, 60 alebo koľko percentnú náhradu mzdy po 20 rokov, ale proste ty aj keď vybereš jedno euro, no tak z toho a vždy nejaké euro vyberieš, tak ho rozdáš. Ako on si chcel povedať, že bude ten dôchodok... Zďaleka nie je taký štedrý, ako je dnes. Lebo to sú ľudia dosť prekvapení, keď im povieš, že ale dnes sú dôchodky štedré, akože tie štátne. Ty na ne dávaš viac, ako vyberieš. To znamená, že naozaj... Už sme to tu, sa tu vlastne o tom rozprávali, už sme sa zaciklili, že, že žijú nad pomery. Čo ľudia neradi počujú. A už by sme to asi mohli opustiť, lebo ešte tu mám nejaké 3-4 body a boh vie, koľko nám na to zostane mm, poď, času. Poď. Poď, poď, posúvaj, posúvaj. To Posúvam ti... Posúvam ti asi opozíciu, ktorá to vlastne súvisí aj so spomínaným Matušom Šutajom Eštokom. Strašne kričali niektorí novinári, ja musím povedať, že ja nie, ale viacerí áno, na opozíciu, že nič nerobí, že spinka a podobne. Mne sa to zdalo teda 7 dní alebo 10 dní po vymenovaní vlády, také ako, že to sa nedá celkom dosť dobre, akože že za spinkať za, za 7 dní, ale jednoducho im to vyčítali, že sú pasívni a nebijú na poplach a neviem čo tak PS kontaktovalo politických partnerov a vymysleli, že pôjdu odvolávať Matúša Šutaja Eštoka, čo je legitímny politický nástroj. A teraz o to viac napríklad, že už máme v ruke aj to predbežné rozhodnutie súdu, že porušil zákon. Akurát je tam trochu problém, že on ešte nemá dôveru parlamentu, že parlament ešte nehlasoval o programovom vyhlásení vlády, takže sa ho ešte odvolávať nedá. Takže oni si ohlásili tlačovku, kde povedali, že no ale hneď ako dostane dôveru, tak my podáme návrh na jeho odvolanie, ale veď dobre, no. To som ochotný prižmúriť oko, ale čo ma teda znepokojilo o dosť viac, že oni si na tú tlačovku, kde to vysvetlovali, ešte zavolali zástupcu Oliano. Neviem, či ich tam bolo viac, ale minimálne tam bol Michal Šipoš, čo je podľa mňa absolútne na všetkých fórach v skutočnosti nepochopiteľné, lebo čo sa asi stane, keď si zavoláš niekoho z Oliano, tak on vlastne im tam začal nadávať, že akí oni boli debilní, že pripúšťali spoluprácu s hlasom a tak ďalej, čo je úplne perfektné, keď si takto niekoho zavoláš. No ale tak keď je niekto člen Oľano, tak čo iné asi spraví. A potom k tomu niečo budem mať, ale dám ti teda slovo. Mňa fascinuje, že, lebo dobre, veď to progresívne Slovensko je vlastne nováčik v parlamente, dobre, Nejakú, nejakú mieru tolerancie k ním by som pripúšťal, ale fascinujúce, ako podľahli pocitu, že existuje niečo ako opozičný partner. Tento, tento, tento koncept je, aby som nepoužíval hrubé výrazy, bol by hodný Igora Matoviča, tento myšlienkový koncept, a oni si ešte pozvú človeka Igora Matoviča na svoju tlačovku, čiže všetko zlé, čo sa im stalo, sa im stalo po zásluhe. A keď sa z toho nepoučia, tak potom si naozaj zaslúžia všetko zlé, čo sa im ešte bude diať v budúcnosti vidíš, to ja by som povedal trochu inak. Ty si povedal, že neexistuje opozičný partner. Podľa mňa existuje a môže existovať, to je v poriadku, ale nemá existovať niečo ako akože jednota opozície. Vieš, že to je sprostosť. Ty, ty si proste v opozícii skončil, ty si ju nevybral tým menej Oliano, veď vlastne keď aj SAS a, PS chceli byť vo vláde, tak to nebolo z Oliano, bolo to s hlasom, vieš, keď tie vyjednávania prebiehali. Nie, nie sa ja tak... len, vždy prizvukujem, že sme novinári, slova sú dôležité, nie, opozičný partner neexistuje, môžeš uzatvárať ad hoc spojenectvá na konkrétne opozičné témy, ale nemáš tam, že partnerov, to, to, to je z podstaty veci z správe práve preto, lebo ty si v tej opozícii prosto skončil. A to, že či niekto ďalší, kto s tebou v tej opozícii, skončil raz, niekedy vo veľmi zahmlenej vzdialenej budúcnosti nebude tvoj koaličný partner, je úplne iná otázka. Ale ty v opozícii nemáš partnerov. Ty, ty, ty si, ty si zostal pred bránami ako keby vonku, v lese, prší na teba, fúka, je tam zima. A on má zápalky, ja mám suché drevo, tak sa môžeme dohodnúť, že si urobíme oheň, alebo keď ešte ten tretí má aj vodu, takže si uvaríme a zohrejeme sa ale to nie sú tvoji partnery, to sú stále tvoji konkurenti v podstate, ktorí chcú to isté, čo ty, že väčší kús moci. Asi máš pravdu, že je to trochu o slovíčkach, ale mne to neprekáža, lebo aj v tej opozícii sa môžeš k rôznym entitám správať rôzne a môžeš mať Môžeš to robiť z nejakého strategického zámeru, hej, napríklad dať voličovi najavo, že, aha, my tu tvoríme nejakú, nejaký pôdoris alternatívy, aby ste vy, voliči, vedeli, s čím asi tak môžete, až budú voľby a, a o niečom ďalšom vyjednávať, že my vám tu ponúkame už niečo, hej, ne, nerad používam ten výraz, ale ono to tak aj dopadlo, keď bola tzv. tá ľudová platforma, neviem, či si na to spomínaš, či bolo KDH, SDKU a... A Maďari? Niektorá z maďarských strán asi... SMK, Most, ja už ne, fakt... by som bolo zapušťal, to dávno, do, bola... do družstva spomínania, No, ale že proste je užitočné dávať voličovi najavo, že aha, tu je nejaký pôdor z niečoho, tak môžeme to nazývať inak ako opozičný partner, ale veď v zásade si rozumieme. Ja som si totiž písal s jedným človekom z PES a pýtal som sa, že, že čo je toto, že vy ste naozaj mechom udretí, že tam si zavolať niekoho z a no, ale mi to vysvetloval, tak, no tak... To zase, vieš, my keby sme ich nezavolali, tak potom by sa médiá vypitovali, že a čo už sa štiepime a hádame v opozícii. A ja, že, no, ak by niekto aj takú hlúpu otázku položil, tak by ste normálne mohli povedať Pravdu, že my sa nemáme čo v opozícii akože, spájať demonstratívne a toto Oliano pre nás nie je akože, partner ani želaný, ani nič, my ich považujeme za, za škodnú v politike a jeden z dôvodov, prečo sme sa dostali tam, kam sme sa dostali, čo je dokonca všetko akože, pravda, podľa mňa. A, a vieš, že ty, ľah, dokonca tu máš úplne rukolapný príklad pre, pre tých, ktorí by sa niečo takého domáhali. Že nie je to tak dávno, čo sa opozícii podarilo vysloviť nedôveru vláde. A, ale nerobila si predtým tlačovku SAS s a smerom a hlasom, akurát spolu proste v pléne zahlasovali za vyslovenie nedôvery, lebo to je ako keby automatické, to ty v opozícii sa nepotrebuješ dohadovať na tom, že či budeme vyslo keď príde k hlasovaniu, či podporíme vládu, no však asi logicky nie, veď to, to tak nejak vyplýva z podstaty veci, keď to, a keď ju niekto tú vládu podporí, tak to je potom podozrivé, hej, akože, ak si spomenieme na činnosť Tarabu a, a, a podobne. Čiže toto je veľmi jednoduché na to, aby si proste, lebo takto, keby ešte od tej spolupráce bolo závislé, či tej vláde, alebo ministrovi vysloviš nedôveru, potom si to samozrejme viem predstaviť, má to nejaké rácio, ale ty v tomto prípade vieš, že ministrovi Šutejovi Eštokovi nedôveru proste nevyslovíš, ty nenájdeš 76 hlasov v pléne, ktoré by mu ju vyslovili a ani nejako to nebude odvislé od toho, či teraz budeš mať oľano na tlačovke. Ja, ja som to vôbec nepochopil a, a veď buďme trochu veľkorysí, oni ten parlament vidia zvnútra krátko, učia sa, dozvedia sa, dúfam. Ja by som chcel len jedno dodať, že áno, máš pravdu. Oni môžu už teraz začať vytvárať ako keby nejaký rámec toho, že kto by mohli byť naši budúci potenciálni partneri aj v nejakej hypotetickej koalícii, keby sme sa tu raz dostali do, do, do nejakej hypotetickej koalície. Áno, to platí. Ale v tom prípade OĽANO je presne to, Igor, ľudia ako Igor Matovič, Igor prvý dláždič, ktorý vydláždil naozaj cestu späť v moci Robertovi Ficovi, alebo úbohý občan Šipoš, ktorý je naozaj iba nejaký výrastok na, na Matovičovom tele. Akože tých sa nemôžeš dotknúť trojmetrovou tyčou predsa, veď oni sú absolútne toxickí. Ako nahledaš najavo, že s nimi máš čokoľvek spoločné, asi progresívne Slovensko, tak si skončil ani tvoja vlastná mama ti už nikdy nedá hlas. E, vidíš, ja som to nechcel z tejto optiky, ale v nejakej miere samozrejme platí aj to. Nemyslím si úplne, že by skončili, ale, ale rozumiem, čo vravíš. Áno, to škodí aj tebe samotnému, ale podľa mňa horšie na tom je, že ty vlastne pomáhaš legitimizovať to oľano. Ty máš predsa všetkými prostriedkami sa snažiť, okrem aj inej činnosti samozrejme, ale povedať, že, že toto je títo ľudia sú v karanténe, my ich proste nechceme, oni bránia v skutočnosti zostaveniu akejkoľvek alternatívy. Ak ste akože za inú ako Ficovú vládu, tak toto si nemôžete chcieť želať, lebo to proste komplikuje postavenie akejkoľvek alternatívy. A nie, že ty sa tam s nimi postavíš, lebo ty ich vravím, legitimizuješ a vraciaš do hry. Mne jeden občan, keď som sa na toto stiažoval, odfotil môj názov môjho komentára, kde som napísal, že proti Ficovi sa smie bojovať aj s Matovičom, či mi chcel dať najavo, že aha, veď, veď, ty si toto povedal, že áno, taký komentár som napísal, A v tom texte je to vysvetlené, že áno, smie sa bojovať aj s Matovičom, ale v tom zmysle, že hlasujeme rovnako, že neplatí tá, tá hlúpa výhrada, ktorú, ja neviem, tuším, Igor Matovič používal, že SAS spoločne so Smerom a, a LSNS vieš nejak, že spolupracovali na odv odvolaní, alebo spoločne hlasovali, že, a ja vravím, že áno, to je úplne v poriadku a tak, ako sa smelo hlasovať SAS, Liosanosa a neviem kým, tak aj teraz smú hlasovať z Oliano, ktoré je rovnako nepriateľné z iných dôvodov, ale rovnako nepriateľné v spoločenskej aréne ako napríklad Liosanosa. Mne sa zdá, že to nie je úplne ťažké na pochopenie. To, to som chcel povedať, že v súčasnej opozícii má pre mňa Igor Matovič a jeho pozbieranci úplne rovnaké postavenie, ako mala e, Kotlebova, re, Respektíve ľudia, ktorí prišli na tej kandidátke predtým. Že to, to, to je jedna ku jednej, to, by to malo byť to isté. Tam by mal byť naozaj ten sanitárny kordón a že nerozprávame sa s nimi, nekomunikujeme s nimi, nerobíme s nimi dohody. Je, je super, keď, ja neviem, bude sa odvolávať nejaký minister a aj tak ho neodvolajú, ale že, teda, že ak bude aj oľano hlasovať za odvolávanie, ako fajn, keď nie, tak nie, lebo je to vlastne úplne jedno. Ako oni by mali prestať byť akýkoľvek politický faktor pre politikov, ktorí sa berú vážne. Dobre, máme zhodu. Čiže tému sme presvišťali. Ešte nám zostala ďalšia. Že totiž, aj to ty si si vypýtal konkrétne a veď to sedí, že Peter Pellegrini de facto začal prezidentskú kampaň. On to v podstate aj potvrdil zatiaľ slovami, že a prvýkrát to takto povedal, že uvažuje o kandidatúre na prezidenta Slovenskej republiky, či tam je dostatočný dopyt zo strany občanov a či by on tento dopyt vedel saturovať, čo v podstate už môžeme brať ako hotovú vec. Aj stavkové kancelárie to inak berú ako hotovú vec, takže je vlastne, že trošku väčší favorit ako ako Ivan Korčok, ktorý na rozdiel od Pelegríny ho to aj formálne potvrdil. No a ako ty si e, mi hovoril, ešte predtým, ako sa zápli kamery, tak v skutočnosti už Peter Pellegrini tú kampaň aj, aj reálne začal tým svojim správaním. E, áno, on sa teraz snaží pôsobiť veľmi zmierlivo, napomína poslanca, ktorého meno sa nevyslovuje. A v podstate sa dáva najavo, že aj s tým Erikom Tomášom sa tak akože porozprával o tom tak odcovsky, že to tým mimovládkam zase netreba robiť až tak zle. Že snaží sa on tváriť ako ten politik, ktorý je tu pre všetkých a ktorý bude pôsobiť zmierlivo. dokonca v jeho prípade verím tomu, že toto je jemu ľudsky oveľa bližšie ako to, čo robí povedzme Matúš Šutaj keby si mohol on sám vyberať, tak by si vybral radšej takúto politiku. No, no, lenže nemôže, no, lebo jednoducho to, to, je, to je spôsob, akým on urobil politickú kariéru. Že pekná papula, on, tej, on v tej strane nerozhoduje o ničom. A myslím si, že je veľmi komfortný exit pre všetky zúčastnené strany, pre smer, pre hlas, aj pre samotného Petra Pellegriniho, keď ho pošlu do prezidentských volieb, lebo tam to môže dopadnúť dvo, dvoma spôsobmi. Buď to vyhrá, a stane sa prezidentom republiky a fajn, alebo to nevyhrá, ale ako neúspešný prezident, prezidentský kandidát bude na odpis v podstate vo vrcholovej politike. A tohto si je vedomý aj on. Ja si inak myslím, že jeho šance sú celkom dobré. Ivan Korčok bude mať veľký problém sa proti nemu vymedzovať, pokiaľ si Peter Pellegrini dokáže uchovať túto tvár. On, on bude priateľný pre veľmi široké masy ľudí ako prezidentský kandidát. Ivan Korčok je predsa kariérny diplomat je, je menej známy, je viac intelektuálny. Čiže ta, ta, taká tá bublina, ktorá si myslela, že progresívne Slovensko to bude vládnuť, dobre, že neústavnou väčšinou, lebo ja a všetci moji piati kamaráti, sme ich predsa volili, tí budú skalopevne presvedčení o tom, že keď Ivan Korčok bude kandidovať, tak to má vo vrecku, ale ono to tak teda vôbec nemusí byť. Ja si myslím, že Peter Pellegrini bude široko, široko priateľný pre veľmi, veľmi široké skupiny ľudí. Začnem od začiatku. Keď si spomínal, že ten Pelegrini v paláci by bol pre všetkých zúčastnených vlastne víťazstvom, súhlasím s jednou drobnou výhradou a to je strana Hlas ako taká. Veď dobre, veľká väčšina tých ľudí by s tým bez problémov vedela žiť a prejsť do iného projektu, z ktorého Hlas na začiatku vyšiel, ale sú tam aj nejakí ľudia, pre, pre ktorých už by to proste e, bolo nepriateľné. Poviem ak, na ilustráciu jedno meno, že Tomáš Druker a, a títo podobní ľudia, pre ktorých ten, ten smer, že to nie, ale ten hlas bol ešte že v poriadku a, a teraz by zostali vlastne politicky dosť opustení a vyzeralo by to s nimi dosť zle, čo je samozrejme ich problém do veľkej miery, ale len som to chcel dodať. A k tomu, keď si vravel, že ak nevyhrá, že bude politicky odpísaný, tam som opäť že zdržanlivejší. Poznám jedného neúspešného prezidentského kandidáta, ktorému sa prehral v prezidentských voľbách. To mala byť jeho začiatok konca, jeden z asi 27. Akurát on potom ešte dvakrát vyhral parlamentné voľby a dvakrát bol vymenovaný za premiéra. Myslím si, že všetci vedia, o kom hovorím. Nech sa páči. V tom čase sme my dvaja pracovali v jednej redakcii, keď sa toto dialo, ak sa nemýlim. A ja si nespomínam, že by bol ktokoľvek z nás dvoch povedal, že toto bol začiatok jeho konca, pretože on práve preto nevyhral tie prezidentské voľby, že jeho vlastný volič ho nechcel na prezidentskom poste, ale chcel ho v exekutíve. To je presne to, že Andrej Kiska nikdy nevyhral prezidentské voľby. Robert Fico ich prehral, lebo neakceptoval, že jeho vlastný volič ho nevidí v paláci. A to nie je to isté. Keďže mám zo štábu Andreja Kisku vtedajšieho viacerých kamarátov, tak sa musím nejako vymedziť, že Andrej Kiska teda naozaj urobil tam kusisko práce a jeho ľudia, ale samozrejme súhlasím, že Robertovi Ficovi strašne ublížilo poprvé jeho polarizačná osobnosť, že on silno mobilizoval ten tábor oproti a podruhé presne, veď tá kandidatúra nemala ako keby logiku, vieš, ty si na čele jednofarebnej vlády, vypýtaš si na to mandát a potom tým voličom nie doslova na druhý deň, ale o nejaký čas, keď to máš vykonávať, povie, že no tak teraz ma poďte zvoliť niekam inam. Čo vytvára peknú odbočku k tzv. Akože, e, ficovoličom a hlupákom a tak, lebo oni sa so v zásade zachovali racionálne, nejaká veľká časť z nich a povedali, že no nie, ten mandát ti vlastne dávať nebudeme, alebo nemáme dosť silný motív, ale e, niektoré strany pre rozhľadených, intelektuálnych, náročných, pravicových voličov. Toto robia bežne a oni tam naozaj ako ten vôľ na tie jatky naozaj znova a znova prídu a povedia, že aha, tak včera si si síce vypýtal mandát sem, ale teraz si ho pýtaš niekam inám a rovno vravíš, že ani ten mandát nedokončíš a, a pôjdeš zasa niekam inam, tak samozrejme, že prídeme a my ti ten hlas dáme, lebo my sme proste vyššia forma človečenstva, než hentí debilní Ficovoliči. Čiže odbočil som, ale Nemohol som si túto poznámku odbočil odpustiť. Si... Ja naozaj neznášam ja ako tento pohľad. smerom. Prepať, som ti do toho skočil, ale naozaj odbočil si správnym smerom. Áno, ja tie, tie, tiež nemám rád, keď niekto vysvetľuje, že akí sú tí voliči Roberta Fica všetci úplne sprostí, lebo to je taký mýtus, že jeho volia len mentálne subnormy. To vôbec nie je pravda. Jednoducho je to o tom, že to Slovensko je také ako Robert Fico v drvivej väčšine. A on sa tým ľuďom jednoducho páči preto, lebo oni to chcú mať tak, ako im to on predkladá. A to je to, s čím sa nejaká časť populácie, ktorá je mne osobne oveľa bližšia, a preto ma to, preto ma to boli, že ako veľmi dokáže vytesňovať realitu a odmietať ju prijať, že toto je vôľa slovenského ľudu. Ten Robert Fico je tam preto lebo sa ľuďom páči a nie len mentálnym subnormám, ale normálne vzdelaným ľuďom, inteligentným, ktorí majú úplne iný svetonázor, úplne iné priority, úplne iný hodnotový systém, úplne iné morálne zásady, povedzme. Ale sú to občania tej krajiny a je ich hrozne veľa, dokonca to vyzerá tak, že je ich fakt väčšina. Povedal si to v zásade za mňa, nemám k tomu moc čo dodať, takže vrátim sa ešte k tomu Petrovi Pelegrinim a, a jeho šanciam na víťazstvo v prezidentských voľbách. No ja som si istý, že on bude naozaj e, favorit. Nie, nie taký, že ultrafavorit, favorit, ako napríklad si mnohí mysleli o Robertovi Ficovi, to som sa s viacerými novinármi vtedy pohádal, lebo ja som hovoril, že Robert Fico tie voľby proste, že nemôže vyhrať, z dôvodov, ktoré sme pomenovali, tak som bol aj dosť vysmievaný vtedy, lebo ja som dokonca vravil, že ho porazí v zásade, že hoci kto, čím som nemal na mysli, že zoberieš náhodného človeka z ulice, ale teda niekto, kto absolvuje ten zápas, čiže bude mať aj zdroje, aj nejakú asi politickú šikovnosť a dostane sa s ním trebárs do druhého kola. No, a Peter Pellegrini, ak ty si to pomenoval vo všetku, takých dôležitých aspektoch on je oveľa zmierlivejší typ politika ako Robert Fico, čo znamená, že zrejme nebude proti nemu taká silná mobilizácia. Možno, že to bude závisieť aj od toho, čo tá vláda bude robiť a ako vyburcuje ten protitábor. To ešte neverieme. No a, a Ivan Korčok, on, on nie je teda úplne že najmobilizačnejší e, typ politika. Ja musím povedať, ja ho mám osobne rád, teraz myslím aj, aj keď sa s ním rozprávam a jeho politický prejav s jeho názormi asi by sme sa prekrývali na 97,46%, ale naozaj to bude mať veľmi náročné. Zdá sa mi inak, že zhruba v týchto chvíľach, keď to nahrávame, mal výjsť nejaký prieskum fokusu o prezidentských kandidátoch a zdá sa mi, niekde som sa to dopočul, asi v nejakom občerstvovacom zariadení zasa, že tam teda Peter Pellegrini uhral takých nejakých, že 40 alebo 50 alebo neviem koľko percent a, druhý bol Ivan Korčok asi s 15. čo samozrejme je teraz je strašne skoro, lebo na, tom, na, tej druhej strane spektra to bude porozbíjane, lebo zrejme tam boli aj nejakí povymýšľaní kandidáti, vlastne aj Peter Pellegrini je vymyslený v zmysle, že to nepotvrdil, potvrdili to tú ambíciu, myslím, že doteraz len dvaja. Takže tam na tej druhej strane to bude porozbíjane, ale vidíš na tom, s akým veľkým náskokom Peter Pellegrini do tej súťaže ide. No, ja som, ja teda ja tiež vychádzam z toho, že keby som si mal vybrať, s kým strávim, e, alebo tak, takto, že môžem stráviť zvyšok života e, na opustenom ostrove, e, alebo teda, že musím ostráviť na opustenom ostrove, alebo vo väzenskej cele s Ivanom Korčokom, alebo s Petrom Pelegrinim, tak úplne jednoznačne mi z toho vychádza Ivan Korčok. A preto si myslím, že má oveľa horšie šance ako Peter Pellegrini, lebo veď ja som ten, čo si po voľbách zabalil kufor a povedal si, že nie som s touto krajinou kompatibilný, čiže to asi o niečom svedčí. Uh, ale veď uvidíme, lebo tam ešte bude vstupovať do hry mnoho faktorov a podľa mňa ešte tam bude jeden, ktorý je zatiaľ taký skrytý a uvidíme, že nakoľko sa on bude ešte teraz v priebehu alebo v procese exekutívnej politiky odkrývať a to budú e, osobné vzťahy, napätia, animozity a nedôvera medzi Robertom Ficom a Petrom Pellegrinim. Lebo Robertovi Ficovi sa nemusí úplne páčiť myšlienka, že bude sedieť v prezidentskom paláci Peter Pellegrini, ktorý v sebe môže objaviť nečakanie nejakého bojovníka a povedať si, že a teraz zrátam tomu Robertovi Ficovi všetky skutočné aj domnele príkoria, ktorých sa mi od neho v minulosti dostalo. Vidíš, a to keď si rozprával, že všetkým zúčastneným to bude vyhovovať ten Peter Pellegrini v paláci, tak ja som tam rátal aj Roberta Fica medzi tým, ktorým to bude vyhovovať, pretože tým hlas zostane bezprizorný a s veľkým potenciálom, aby si Robert Fico vzal veľa, veľa, veľa hlasov nazad. Čiže ja som... S... A teda tá alternatíva dnes to tak vyzerá, že buď Peter Pellegrini alebo Ivan Korčok, dobre, tak Peter Pellegrini môže sa v ňom zobudiť nejaký nie priateľ Roberta Fica, ktorý by mu mohol komplikovať politický život, ale v Ivanovi Korčokovi máš v zásade istotu, že to tak bude. Ja, ja sa názdávam. A nie, to ani, Myslím si, že to ani nebude ten slabý typ prezidenta, ako je Zuzana Čaputová, pretože napríklad Petrovi, e, Robertovi Ficovi v podstate Zuzana Čaputová mohla doteraz len vyhovovať, vieš, že nemal zodpovednosť za to, čo sa tam deje, ale ona v zásade žiadnu vážnu prekážku, hoci čoho nikdy netvorila. Um, ne. Isté, a z nej je ešte úplne skvelý terč, do ktorého môžeš hádzať šípky, kamene, smradlavé vajci a čokoľvek. Čiže ona, ona je pre ňoho dokonalá prezidentka republiky. Keby nebola, musel by ju vymyslieť. Iván Korčok by pre ňoho nebol natoľko vhodný, ale medzi ním a Petrom Pelegrinim určite je veľký kus nedôvery a toto bude nejaký faktor, čiže on tam bude musieť zvážovať a, a prípadné straty v celom tomto nastavení. In, iná vec je, že prezident republiky ako dobré on mal by byť najťažšou protiváhou v systéme demokratických inštitúcií, ale Zuzana Čaputová nám, nám ukazuje pomaly dennodenne, že je to naozaj nejaký relikt monarchie, ktorý stojí peniaze a ke, keď sa to vykonáva týmto spôsobom, tak to, sú to vlastne vyhodené daňové prostriedky na hlavu štátu, tak ako sa v niektorých monarchiách zamýšľajú nad tým, že či by nebolo na čase zrušiť monarchiu, by sme sa mohli na Slovensku zamyslieť, že na čo je nám vlastne prezidentský úrad. Pri, pri tom, ako sú nastavené prezidentské kompetencie a ako ich historickí prezidenti vykonávajú na, naozaj až na jednu, dve nejaké svetlé výnimky. A u, Ivana Korčoka ako u bývalého diplomata, teraz bez ohľadu na to, ako si ho vážim ako bývalého diplomata, ako súhlasím s jeho názormi, alebo ako je mi treba aj ľudsky sympaticky, my nevieme, akým spôsobom by vykonával ten mandát, či by naozaj začal brzdiť a vyvažovať, alebo by sa tiež obmedzil na ceremoniálne funkcie, alebo lebo to menej bolí a v zásade v dlhodobom horizonte ten prezident aj tak nič nezmení. Ja si myslím, že on by bol ten typ, ktorý by brzdil a vyvažoval, ale záčil som sa, keď si povedal, že prezident má byť najsilnejšou protiváhou moci alebo, alebo niečo také. To som si nie najťažou. istý, Alebo najťažšou. Môže ňou byť, ale podľa mňa aj legitívne, že, že nemusí a, a môže byť ten úrad ako ty si povedal, treba, že, že úplne výsostne ceremoniálny, ktorým aj nie je a neplatí to ani pre Zuzanu Čaputovú, že, že by naozaj vždy sa obmedzovala na toto. To by sme jej zása kriudili, ale je legitívne, keby to tak aj bolo pre mňa, akože mne sa svojím spôsobom páči ten monarchistický aspekt toho a tá vetička v ústave, že... Ako to je, že zastupuje Slovenskú republiku dovnútra aj návonok, hej? Že, že ona je ako keby, vieš, francúzi majú tú, tú Marian, tú, tú ženu revolucionárku, ktorá že symbolizuje Francúzsko, že ona je Francúzsko. A, a šli by sme nejaké a, a, a ďalšie pandanty k tomu, tak u nás je to osoba prezidenta, že ona je Slovensko, alebo on je Slovensko. Pre, pre mňa ako symbolicky, že... Mne sa to páči samo o sebe a je to podľa mňa o peňazí. Keby to len bolo toto, že máme proste človeka, ktorý on symbolizuje Slovensko, on, keď ide niekam na návštevu a podá si s ním paprčku alebo niekoho vymenuje do funkcie predsedu vlády a podobne, že sa to deje z vôle občanov Slovenska, tej entity. Neviem, či je mi rozumieť a či to neberiem moc tak akože vznešenie, ale mne sa to takto páči, musím povedať. Teda aj tento aspekt. Ja som človek prostého vkusu a chutí, taký naozaj ten obyčajný sedlák z východu, ako ne, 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 nemám, ja ne, nepociťujem nejakú zvláštnu chuť mať svojho náhradného monarchu, ktorý nie je na nič dobrý a iba symbolizuje krajinu. Ja som stále vnímal ten úrad, akože je to naozaj súčasť demokratického systému brzda protivách, pokiaľ sa tak nevykonáva, je to legitímne. nikdy som nespochybňoval, že je legitímnym rozhodnutím Zuzany Čaputovej vykonávať úrad týmto spôsobom. To som vždy zvlášť zdôrazňoval, že to je jej právo vnímať ho ako 5 prechádzku palacovou záhradou. Len v tom prípade môj osobný názor ako občana Slovenskej republiky je, že toto sú vyhodené peniaze na túto funkciu. Zvlášť dobre, spomenul si práve tu Marian, že pokiaľ je to zosobnenie, zhmotnenie Slovenskej republiky, pokiaľ sa premietne do niekoho ako je Zuzana Čaputova, tak fajn. Ale už tam bol Rudolf Šuster, už tam bol Ivan Gašparovič a to sú potom tie zosobnenia Slovenskej republiky, ktoré vlastne nechceš. Zase treba povedať, že Ivan Gašparovič bol oveľa vernejším z osobnením Slovenskej republiky ako Zuzana Čaputová, možno aj Rudolf Šuster v podstate. A pri každom by sme našli mnoho vecí, čím vlastne stelesňujú ten príbeh a podstatu Slovenskej republiky. Čiže mne sa to páči, tých peňazí v skutočnosti to stojí akože naozaj zanedbateľné množstvo, čiže toto do môjho uvažovania vôbec nevstupuje a je to dosť akademická debata, lebo teda tá funkcia má väčší význam a aj väčšina prezidentov ju, ju naplnila nejakým väčším obsahom než len tou prostou symbolikou, si myslím. Ale už máme málo času, takže ak chceš presvišťať kultúra, ešte... Kultúra, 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 Chcel som ti dať na výber, či zbrane alebo kultúru. A ako kultúrny človek si si vybral kultúru, čo je pekné. Ty zrejme e, Nebo náražeš... Nemôžeme to spojiť. Skús, ja už ti v zásade nechám priestor, e, ja, k týmto ja, témam ja... totiž moc z toho nemám. Chcem len teda náryhlo spomenúť, že áno, že teda vláda Roberta Fica dodržuje predvolebné, volebné sľuby, dodávky munície pre Ukrajinu zastavila, veľmi sa z toho tešila, dalo sa to čakať. Tristné je, že vlastne aspoň táto munícia na tú Ukrajinu mohla odísť, keby to nebola zastavila práve Zuzana Čaputová. S tým, že veď už máme po voľbách a príde ďalšia vláda, pričom ale opäť by bolo bývalo úplne legitimné rešpektovať to rozhodnutie dosluhujúcej vlády a, a, a tie náboje Ukrajincom poslať, keďže oni, oni sú naozaj to jediné, čo ešte stojí medzi nami a Ruskom. E a vlastne k tomu asi ani viac nie je čo dodať, len teda to, že naozaj Robert Fico plní sľuby a bude robiť všetko preto, aby sme Ukrajine zbytočne pomáhali viac, ako je absolútne nevyhnutné. Hlavne z pohľadu jeho vlastných nejakých politických záujmov v Bruseli. A potom tu máme kultúru a to, to ja som chcel takto, že však máme novú ministerku kultúry, skvelé, lebo podľa mňa je to celkom, keby sme brali opäť väčšinu slovenského ľudu a jeho kultúrne potreby a jeho kultúrnu úroveň, tak sme ešte reprezentatívnejšiu reprezentantku slovenskej kultúry nemali. Umelci a kultúrni činovníci odpustia, ale však sami vedia, že aké široké je ich publikum v našej krajine. A ona sa teda domáha toho, aby bola slovenská kultúra e, rízo-slovenská a aby sa nemiešala, lebo ona teda rešpektuje aj iné kultúry. Rozmýšľam, ako by to vyzeralo, keby ich nerešpektovala, čo by to znamenalo v praxi, ale že teda tá slovenská kultúra sa s nimi miešať nemá, e, čo je asi tiež legitimné, ale rozmýšľam, že čo nám zostane. Myslím, že slovenské trávnice sú také celkom unikátne slovenské. A potom mi nenapadlo nič, lebo naozaj zemiaky prišli z Ameriky, e, brinza od Valachov, e, krbce sa nosili bars, kde? Ešte aj tá Valaška sa asi nebola Valaška náhodou. Že neviem, no. Čo, čo bude slovenská kultúra? Skúsim sa samohonka a dobre zmlatiť ženu? V podstate podľa mňa áno pretože dve poznámky k tomu, ona to podľa mňa ani nemyslela. Takto, začnem od toho, že totiž kultúra a zaklínanie sa ňou bolo vymyslené ako náhradu za rasu. Vieš, už by bolo naozaj aj v ich krúhoch nepriateľné hovoriť o, o čistej rase a zachovávaní e, slovenskej alebo neviem akej e, e, rasy bez škodlivej prímesi cudzej krvi, tak sa vymyslelo slovo kultúra a tým sa v skutočnosti chce povedať toto a ono sa v skutočnosti aj tak nechce povedať, že nemáme jesť segedínsky guláš a francúzske zemiaky a podobne, ale vlastne, že nech nám sem nepchajú žido-dženžeristicko-mohamedánske toleranciu niečo. Hej, on predpokladám, že tam niekde v pozadí e, bolo takéto niečo. Preto aj tú čistotu slovenskej rasy, respektíve kultúry, je, ja chápem, že to nemyslela tak, že, že ohlodajme to na kosť, hej, ako ty si povedal, nejakú trávnicu alebo niečo podobné, ale že to, čo je teraz, dobre, Slovensko vzniklo tie argumenty sedia, že s miešaním všeličoho. Dobre, ale takto to vzniklo a, a už viacej nemiešajme, že toto je tak akurát zamiešané. Vieš, ako v tom vtipe, keď alkoholik sa doplazí domov s krčmi a pri zaspávaní si hovorí na tej zemi, ja už nebudem viac piť. Nebudem viac piť. Ale ani menej. Toto je akurát. Čiže toto je to, tak, tak nejak som to v zásade pochopil od nej. A pokiaľ ide o tie zbranie, to idem veľmi rýchlo už. Podľa mňa to, neviem ako to presne bolo, ale z paláca by ťa upozornili, že, že im kriúdiš, že pani Čaputová nič nezastavila, ale bola to nedostatočná činnosť zo strany ministerstva obrany, ktoré nie včas to tam predložilo, takže niečo, niečo, niečo. Podľa mojich informácií to naozaj bolo tak, že nie že po voľbách, ale ešte dávnejšie pred voľbami z toho paláca zaznel názor, že nebolo by dobré dráždiť už verejnosť takýmito opatreniami. Ale tam som mal nejakú drobnú výhradu, že podľa mňa Robert Fico bude, čo sa týka toho zbrojenia, robiť... Ja, ešte to som chcel, že tam je vidno, že ako mu strašne na tom záležalo, lebo oni nielen, že ten návrh proste, vieš, ty, keď, ty ho nemusíš schvalovať, jednoducho, keď to nechceš dať, tak nerobíš nič, pozeráš sa do steny, ale nie. On si tam najúst nechal ten materiál proste na vládu priniesť, aby ho akože symbolicky uh, mohli neschváliť, čo, čo nemá žiadnu logiku, ale vidíš na tom... Jednomyselne. Ako, jednomyselne, aby sa na tom vyvršili takto. No ale čo sa týka toho, tej, tej pomoci, tak ona bude prúdiť proste na tej komerčnej báze, lebo ty si hovoril, že, že Robert Fico urobí len to minimum, čo proste nejak cez Brusel a niečo bude potrebné. Tu treba povedať, že tie biznisové záujmy sú naozaj veľmi silné a, a priatelia Roberta Fica by sa podľa mňa hnevali, keby ich nemohli naplňať a už končím, lebo máme naozaj málo času. Čiže už potrebujeme tú dobrú správu na záver. V zásade áno, áno, dobrú správu. Máš? E, e, v podstate áno, ono nadvezuje práve na tú kultúru, aj keď teda, e, áno, asi máš pravdu, ono, ono je to, kultúra bude teraz slovo, ktorým budú nahrádzať čistú rasu. E, ale my teda máme to šťastie, že my nie sme kultúra tento podcast. Tento podcast je čiste politický, je vysoko nekultúrny, veď už len to, že ja som v ňom, znamená, že je vysoko nekultúrny. Pozrite sa na túto odpornú papulu. A to znamená, že nás nezakážu, že miešame slovenskú a českú kultúru tuto do jedného podcastu. Čiže my môžeme miešať. Čiže my môžeme miešať ďalej aj kávu, aj český a slovenský audiovizuálny signál lebo my sme dve odporné nekultúrne kreatúry, ktoré útočia na úspešné predsedníctvo kohokoľvek v čomkoľvek. Dobre, ja a to znamená, im... že budeme miešať aj budúci piatok. Platí, ja ešte kým sa rozlúčim, tak dopoviem aj za seba dobrú správu. Naši zástupcovia v európskych, a nie pohároch, ale pohári. Obaja uhrali veľmi peknú remízu, za čo im môžeme ďakovať. Aj v Trnave vidia, že nie som taký príkry. Teším sa aj z ich prvého bodíka, ktorý si priniesli z Dánska. A teda môžem už povedať, že keďže môžeme miešať naďalej, tak budem do budúceho týždňa ako na ihlach. Dovidenia, do počutia. Dovidenia.